Bol jedným z najznámejších vrahov. FBI ho naháňal už 10 rokov. Teba rozhodilo, že som ho zabil. Chcem byť s tebou po zvyšok života. Veď ja som za. Ich láska je doslova na život aj na smrť. Si ten najväčší cvok, akého som doteraz stretla. Akčná komédia. Umieram od hladu. Po takom zabíjaní človek vyhľadne. Presne. Pán dokonalý. V piatok o 20:15 na Dajno.